Ctené dámy, vážení páni, milí hostia. Som veľmi rada, že vás v mene riaditeľstva Strednej odbornej školy Polytechnickej môžem privítať v aule menovanej školy na slávnostnej akadémii pri príležitosti 70. výročia jej založenia. Životné jubileum je vždy dôvodom na oslavu, slávnostnú chvíľu, ktorá je zastavením sa, chvíľou na zamyslenie, bilancovanie, ale aj premýšľanie o budúcnosti. Pretože tak ako ľudia, aj školy majú vo svojej dlhoročnej histórii čas, kedy sa pripomínajú svoj dlhoročný vývoj. No a 70 rokov je naozaj čas, aby sme si tento vývoj tejto významnej vzdelávacej inštitúcie pripomenuli. 70. výročie Strednej odbornej školy Polytechnickej je sviatkom a je aj dôvodom uvedomiť si, akú významnú úlohu zohrala a zohrala v živote tých, ktorí túto školu navštevovali alebo navštevujú. Dámy a páni, dovoľte mi, aby som medzi nami privítala hostí, ktorí pozvanie na dnešnú slávnostnú akadémiu prijali. Poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a poslanec Nitrianskeho samosprávneho kraja magister Marian Kéry. Poslankyňa Nitrianskeho samosprávneho kraja a predsedkyňa Komisie školstva, mládeže a športu inžinierka Viera Bútorová. Poslanec Nitrianskeho samosprávneho kraja magister Ervín Salma. Primátor mesta Zlaté Moravce, doktor Dušan Husár. Riaditeľ úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja, doktor magister Peter Privalinec. Vítam aj ostatných protokolárnych hostí a srdečne vítam aj bývalých a súčasných zamestnancov školy. Prosím teraz poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a poslanca Nitrianskeho samosprávneho kraja magistra Mariana Kéryho o príhovor. Ďakujem pekne za slovo. Vážená pani poslankyňa, páni poslanci Nitrianskeho samosprávneho kraja, vážený pán primátor mesta Zlaté Moravce, ďalší protokolárni hostia, vážená pani riaditeľka, vážený pán riaditeľ úradu Nitrianskeho samosprávneho kraja, súčasní, ale aj bývalí, či už pedagogickí alebo nepedagogickí zamestnanci, dámy a páni. Priznám sa, že som veľmi rád, že dneska v Národnej rade Slovenskej republiky nemáme o 11. hlasovanie a môžem tu byť medzi vami, medzi normálnymi ľuďmi, ktorí majú svoje problémy, starosti a zároveň sa aj vedia tešiť z malých vecí. 70 rokov je naozaj doba, kedy môžeme aj bilancovať. Keď som si pozeral pamätnicu o škole,
tak som zistil, že škola prešla viacerými názvami. Ale je zaujímavé, že za tých 70 rokov len 5 ľudí bolo v riadiacej pozícii. Ak dovolíte, pri dvoch sa musím osobitne zastaviť. Za 60 rokov riadili túto školu dvaja ľudia. Ten prvý, dnes už bohužiaľ nebohý, pán Jan Lopušek, som veľmi rád, že je tu jeho dcéra a moja bývalá pani profesorka, dokonca v poslednom ročníku triedna pani profesorka. A ten druhý je Janko Solčiansky. Znie to až neuveriteľne, aby 60 rokov riadili školu len dvaja ľudia. V dnešných reáliách je to podľa mňa niečo nevídané a neskutočné. A čo sa týka pána Lopuška, ten zanechal naozaj veľkú stopu, pretože volakedy, keď sa pýtalo, že kde študuješ, tak sa nepovedal názov školy, ale hovorilo sa, že u Lopuška v Zlatých Moravciach. Naozaj, mal som možnosť ho spoznať aj kvôli tomu, že ma učila pani profesorka a chcem povedať, že to bol jeden vzdelaný človek, lavičiar, dokonca si dovolím tvrdiť, že presvedčený komunista, ktorý nikomu neublížil, len pomáhal. A druhý človek je tu veľmi, som rád, že sa vidíme po dlhšej dobe v dobrej kondícii, Janko Solčiansky, ktorý riadil školu 33 rokov. A som veľmi rád, Janko, že sme sa spoznali od roku 2005, kedy som sa prvýkrát stal poslancom Nitrianskeho samosprávneho kraja. Aj vďaka tvojej iniciatíve a za pomoci tu prítomného Vlada Gubiša, ktorý dlhé obdobie bol v čele odboru školstva na úrade samosprávneho kraja, sa nám podarilo naozaj mnohé dobré veci dotiahnuť. A táto škola preto tak vyzerá, ako vyzerá. Chcem ti za všetko poďakovať a popriať ti hlavne pevné zdravie, čo je dnes najdôležitejšie, veľa šťastia a životného optimizmu. Chcem si spomenúť aj na tie desiatky a stovky pedagogických zamestnancov, vrátane majsteriek, majstrov alebo aj nepedagogických zamestnancov. Chcem sa vám poďakovať za to, že ste vychovávali a vzdelávali mladé generácie. Máme šťastie, že v Zlatých Moravciach máme 5 stredných škôl. Žiaľ, tá demografická krivka sa nedá porovnať s tým, čo to bolo pred 10-20 rokmi a uvidíme, či sa nám vôbec podarí z ekonomických dôvodov udržať 5 stredných škôl a či nebudeme musieť pristúpiť k nejakým racionalizačným opatreniam. Ale ešte raz, patrí vám vďaka, pretože vaša škola vychováva ľudí, ktorých potrebujeme. Nemôžu byť všetci vysokoškoláci. Mňa trošku mrzí, že dneska aj tretiaci, teda trojkári sa hlásia na gymnázia. Tí by mali chodiť na takýto typ školy. A ako by sa zabúdalo na to, že remeslo má zlaté dno. Novej pani riaditeľka sa takisto chcem prihovoriť. Prebrala štafetu po skúsenom človeku. Bolo by dobré, aby ten kolektív ťahal za jeden povraz, aby ste sa zbytočne nezaoberali vnútornými vecami, ale aby ste skvalitnili život aj pre študentov, aj pre zamestnancov školy. A na záver mi nedá, aby som nespomenul aj môjho birmovného otca Jarka Kéryho, ktorý je takisto dlhoročnou súčasťou tejto školy. A som veľmi rád, že sme sa mohli stretnúť, pretože v poslednom období toho času na stretnutia nebolo. Som veľmi rád, že som stretol mnohých ľudí takisto, ktorými som nemal možnosť sa dlhšiu dobu stretnúť. A želám vám príjemný zvyšok tohto slávnostného dňa. Ďakujem pekne za pozornosť. O príhovor teraz poprosím riaditeľa Nitrianskeho samosprávneho kraja, doktora magistra Petra Privalenca. Vážený pán poslanec Národnej rady, na úvod poviem, že na budúce sa vymeníme, pretože si povedal všetko to, čo som mal pripravené. Ďakujem ti veľmi pekne. Ale napriek tomu, vážené dámy a páni, vážená pani riaditeľka, páni poslanci, dovolte mi, aby som sa vám veľmi krátko prihovoril v mene predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja pri tejto významnej príležitosti, ako je 70. výročie tejto našej spoločnej školy. Ako riaditeľ úradu, ktorý je zriaďovateľom tejto školy, si nesmierne vážime úspechy, ktoré táto škola dosahuje. Za mimoriadne úspechy vnímame projekty, do ktorých sa zapájate, či je to projekt Erasmus, ale aj mimoriadne dobre ukončený projekt, ktorý sa nám podarilo minulý rok ukončiť v hodnote 915 000 eur. Išlo o stavebné úpravy, vybavenie učební, ktoré prispejú k skvalitneniu výučby na našej škole.
Taktiež je potrebné oceniť zbieranie skúseností, ktoré ste vy, pán Solčiansky, započali a vy, pani riaditeľka, pokračujete vo výmene študentov napríklad a v spolupráci s ostatnými školami z krajín Európskej únie v rámci projektu Erasmus+, Turecko, Česko, Nemecko. Zároveň ma teší a samosprávny kraj taktiež, že hľadíte do budúcna, máte záujem sa zapojiť v budúcom roku a verím, že sa nám to spoločne podarí do duálneho vzdelávania, ktoré niekoľkonásobne zvýši kvalitu vzdelávacieho procesu na tejto škole. Ste škola s bohatou históriou, ktorá napreduje, a to je pričinením vás všetkých. Vás, pani riaditeľka, všetkých pedagogických zamestnancov, ale aj bývalých zamestnancov, aj vás, pán riaditeľ, za čo vám ešte raz veľmi pekne ďakujem. Dovolte mi vyjadriť taktiež úprimnú vďačnosť všetkým učiteľom, pracovníkom a študentom, ktorí počas tých 7 dekád prispeli k dobrej povesti tejto školy a kvalite vzdelávacieho procesu. Škola, vieme dobre, je živý organizmus, je to fungujúci organizmus. Táto škola je toho príkladom. Ja vám chcem na záver aj v mene pána predsedu dopriať ďalších 70 rokov školy, ďalšieho fungovania, pani riaditeľka. Verím, že sa tu po tých 70 rokoch ešte stretneme, ak sa nám to podarí. Záverom vám prajem naozaj veľa šťastia a škola je budova, ale je to budova, ktorá je naplnená dobrými ľuďmi. Tých dobrých ľudí je tu veľa. Bez vás by tá škola fungovať nemohla. Ja som vám veľmi vďačný za kontinuitu, ktorú zachovávate po pánovi riaditeľovi Solčianskom a verím, že v tom budete napredovať a pokračovať. Prajem vám všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne. A na záver mi dovolte, aby som vám v mene pána predsedu samosprávneho kraja odovzdal ďakovný list. Dámy a páni, v tejto chvíli sa vám prihovorí bývalý riaditeľ Strednej odbornej školy politickej, pán inžinier Jan Solčiansky. Vážený pán poslanec Národnej rady, vážené poslankyne a poslanci samosprávneho kraja, vážený pán riaditeľ, vážená pani riaditeľka, vážený pán primátor, cení protokolárni hostia, milé bývalé kolegyne, kolegovia, starí Rimania a starí Gréci pri takomto jubileu hovorili jeden výraz. Omnia cam tempore, čo v preklade znamená všetko plynie v čase. A tak je to aj príhodné povedať v tento deň. 70 rokov trvania tejto školy je skutočné obdobie, keď škola prešla svojím vývojom, svojím napredovaním. Vy, kolegovia, ktorí ste starší, ja som prišiel v 82. roku na školu ako učiteľ elektrotechnických predmetov. Prijal ma kolektív, ktorý bol erudovaný, vzdelaný. Bola veľmi dobrá atmosféra na škole a preto sa nám naša práca darila. Z ústou spomínam na všetkých, ktorí v tom čase pracovali, vrátane bývalého riaditeľa školy. Potom prišlo obdobie, kedy došlo k spoločenským zmenám. Od tohto obdobia ja som už pracoval v priemysle, pracoval som na atomovej elektrárni, no a prišli kolegovia, aby som sa možno vrátil. Nakoniec som prišiel a v konkurze som sa stal riaditeľom tejto školy. Naša škola vtedy bola škola s celoslovenskou pôsobnosťou. Vychovávala odborníkov pre rezort poľnohospodárstva a výživy. A musím povedať, že na internáte, v školskom internáte, tu bolo skoro 300 študentov. Čiže mali sme študentov od Bratislavy až po Poprad. Učili sme najmä odbory mechanik, opravár poľnohospodárskej techniky,
Keď sa spýtate i dnes na poľnohospodárskych družstvách alebo v majetkoch, organizáciách, tak najlepší opravári boli zo Zlatých Moraviec. No, nie je tu pán predseda samosprávneho kraja, ale s jeho otcom, pánom Becíkom, sme priatelia a vždy povedal, najlepší opravári boli z Moraviec. Okrem toho, mali sme veľmi kvalitných elektrikárov, učili sme odbor mechanika automatizačnej techniky pre podniky spracovateľského priemyslu, poľnohospodárske. Takisto sme mali výborných zváračov, zváračskú školu, mali sme výborných kováčov. No a vlastne bol tu potenciál ľudí, ktorí boli fundovaní a chceli ísť do nových víziev. My sme si vtedy povedali, keďže sa otvorili hranice, skúsme sa pozrieť, ako vyzerajú školy, stredné školy v zahraničí. Prvé nás napadlo, že napíšeme list rakúskemu ministrovi školstva s kolegom Eliášom. Tento list odišiel, ani nie za pár dní prišla odpoveď, pozvanie na strednú školu v Mistelbachu v Rakúsku. Na 10. hodinu, pamätám si to ako dnes, stál tam hlavný inšpektor školský z Viedne, pán Cach, a pán riaditeľ Majer. Vítali nás a pozvali nás. Po prehliadke školy sme skonštatovali, že škola je podobná ako my, technického zamerania, a že chceme spolupracovať. A boli to prvé výzvy, mohol by rozprávať kolega Michalík, kolega Eliáš a mnohí ďalší, ktorí sa zúčastnili. Potom prišla ponuka z ministerstva školstva spolupracovať v medzinárodnom projekte Heuras s flámskymi školami Kráľovská akadémia Gent, Provinčný inštitút v Stabroku pri Antwerpách a Mariaduin inštitút v Zeebrugge pri Ostende pri Mori. Boli to 3 školy flámske, ktoré nám veľmi začali pomáhať, fandili nám. My sme museli, ak sme chceli prežiť, pretože poľnohospodárske družstvá v tom čase a poľnohospodárske podniky vlastne prvé prechádzali k takými zmenami, tak sme sa museli prispôsobiť. Rozšírili sme portfólio našich odborov, odbore elektrotechnika, v odbore automobilového priemyslu, v odbore stavebníctva, v odbore poľnohospodárstva a teraz bolo treba zriadiť nové učebne, nové dielne vybudovať, naštudovať nové technológie. A toto všetko bez erudovaných a schopných kolegov a kolegyň, ktoré chodili na stáže do zahraničných škôl. Pomáhali nám materiálne. Nikdy nezabudnem na pamätnú cestu kolega Komžíka a Števa Sanka, ten je tu dnes. Išli Fiatom Ducatom pre modely motorov do Belgicka od firmy Mercedes, BMW. A na ceste sa im pokazilo v Nemecku auto. 3 dni opravovali. Išli potom ďalej, volali sme si s kolegom z Gentu, prišli unavení, hladní, zarastení. To všetko, bez nároku na diety. To všetko sme museli prekonať. Čiže tie cesty sme robili skutočne takýmto spôsobom. No a potom prišli prvé úspechy. Vyhrali sme súťaže automechanik, celoslovenské kolo. Vyhrávali sme súťaže v celoslovenskom kole v elektrotechnike a mnohých ďalších odboroch. Odbore murár, nákladov a tak ďalej a tak ďalej. Toto bez fundovaných učiteľov, majstrov nebolo možné. Samozrejme ani bez schopných a životaschopných nepedagogických pracovníkov, ktorým takisto z tohto miesta všetkým chcem poďakovať za prácu, ktorú vykonali. No a škola prešla za to obdobie výraznými zmenami generácií. No a teší ma, že sme sa dožili dnešného dňa. Ja nechcem veľa rozprávať, pretože je k tomu brožúra, ktorú sme napísali, takže tam si nájdete bližšie vyjadrenia mnohých mojich kolegov. Zo srdca by som chcel poďakovať všetkým pedagogickým zamestnancom školy, ale takisto zriaďovateľovi za to, že nám pomáhali v tejto ťažkej, náročnej práci, formovaní našej školy.
Prajem škole a všetkým zamestnancom, pani riaditeľka, na uvedeniu veľa zdravia, šťastia a úspechov. Nech sa škole darí. Veľa zdravia. Ďakujem. A príhovor v tejto chvíli poprosím aj súčasnú riaditeľku, pani magisterku Zuzanu Čižmarkovú. Vážení hostia, milí spolupracovníci, ako už bolo na úvod povedané, každé jubileum je príležitosťou na spomienky, oslavu a hodnotenie. Naša škola, Stredná odborná škola Polytechnická v Zlatých Moravciach, v tomto školskom roku oslavuje 70 rokov od svojho vzniku. Je to dlhé obdobie, v ktorom je ukryté veľké množstvo životných príbehov, udalostí, zážitkov, nádejí a spomienok. Zostal tu kus života nie len nás, zamestnancov školy, ale aj našich žiakov, našich partnerov, priaznívcov a podporovateľov. Tisíce spomienok a je na čo spomínať. Naša škola, Stredná odborná škola Polytechnická, už 70 rokov vychováva odborníkov v oblasti poľnohospodárstva, autoopravárenstva, elektrotechniky, poligrafie, stavebníctva, drevárstva a cestnej dopravy. Všetko sa to začalo prerodom hospodárstva a s ním súvisiacim rozvojom poľnohospodárstva v 50. rokoch 20. storočia vo vtedajšom Československu a následným nástupom mechanizácie a automatizácie v tomto spoločensky tak dôležitom odvetvi hospodárstva. Práve tu nastala potreba kvalifikovaných odborníkov, schopných riadiť technologické procesy a obsluhovať či opravovať novozavádzanou techniku v poľnohospodárstve. Zriaďovacia listina nového odborného učilišťa tak bola podpísaná 1. septembra 1953. Aj keď naša škola počas svojej histórie niekoľkokrát menila svoje pomenovanie a s ním súvisiaci obsah vzdelávania, vždy to reflektovalo na zmeny požiadaviek na trhu práce v regióne širokého okolia Zlatých Moraviec. Vďaka tomu škola nikdy nemala núdzu o svojich žiakov a dodnes sú z nich už tisíce absolventov. Dnešná podoba školy je podmienená tým, že v 70. rokoch 20. storočia sa plánovalo s oveľa vyšším počtom žiakov, v tom čase hlavne v poľnohospodárskych odboroch. Vedenie školy preto požiadalo svojho zriaďovateľa, ktorým bolo Ministerstvo pôdohospodárstva, o výstavbu nového učilišťa a internátu s telocvičňou. Nový komplex, ktorý pozostáva zo 7 budov, sa budoval od roku 1977 a škola ho dostala k užívaniu v roku 1995. Vznikol tak v svojej dobe nevšedný školský areál, v ktorom sa nachádza spolu 46 odborných učební a laboratórií, 36 špecializovaných dielní, kuchyňa s jedálňou, aula a telocvičňa s bazénom. V súčasnosti je nadriadeným orgánom a zriaďovateľom školy Nitriansky samosprávny kraj. Od svojho vzniku naša škola niekoľkokrát zmenila svoj názov a ten sa naposledy zmenil 1. septembra 2011 na dnešnú Strednú odbornú školu Polytechnickú, ulica SMP 2, Zlaté Moravce. Napriek tomu, že v poslednom 10-ročí naša škola čelí výzvam demografického vývoja v regióne, škola vždy mala a stále má dostatočný záujem o štúdium. Najväčší záujem o štúdium sme zaznamenali v časoch najpočetnejších populačných ročníkov, keď našu školu, vtedajšie poľnohospodárske odborné učilište, navštevovalo viac ako 1000 žiakov a o ktorých sa staralo viac ako 100 učiteľov a majstrov odborného výcviku. V súčasnosti je to aj vzhľadom k demografickému vývoju na Slovensku sotva polovica žiakov. Medzi najpopulárnejšie štúdijné odbory z hľadiska záujmu o štúdium dnes patria odbory mechanik, elektrotechnik, sieťové a informačné technológie, grafik digitálnych médií, technické lyceum a elektrotechnika. Z učňovských odborov sú to odbory autoopravár mechanik, inštalatér, murár a stolár. Škola sa postupne stala centrum odborného vzdelávania a prípravy pre automobilový priemysel. Na škole je zriadená zváracká škola, autoškola, stanica technickej kontroly a škola zároveň obhospodaruje školský vinohrad.
Naša škola dlhodobo a intenzívne spolupracuje s firmami v regióne Horného Požitavia, ktoré môžu poskytnúť priestor na kvalitnú odbornú prax žiakov. Aj keď sa doposiaľ škola priamo nezapojila do systému duálneho vzdelávania, odbornú prax vykonávajú žiaci v mnohých firmách a spoločnostiach. Spomeniem Sekop akciovú spoločnosť, Bion akciová spoločnosť, Vinárske závody Topolčianky, Národný žrebčín Topolčianky, Agrotex Slovakia, Auto Extra, spoločnosť s ručením obmedzeným, Motorsport Zubor a vo viacerých ďalších firmách. Žiaci našej školy sa pravidelne zúčastňujú a sú úspešní na rôznych projektoch, súťažiach, olympiádach, nie len v rámci Nitrianskeho samosprávneho kraja, ale aj v rámci celého Slovenska. Na celoslovenských súťažiach Mladý tvorca, Robocup v Trenčíne či Road to Fame, ktorú organizuje Fakulta elektrotechniky a informatiky STU v Bratislave, naši šikovní študenti pod vedením svojich učiteľov v posledných rokoch pravidelne zaznamenávajú tie najvyššie ocenenia. Stredná odborná škola Polytechnická sa môže popíšiť aj dlhodobou a košatou medzinárodnou spoluprácou. Tej je aktívna od roku 1990 a je iba málo európskych krajín, v ktorých by sme skutočne nemali svojich projektových partnerov. Táto spolupráca výrazne kvalitatívne posunula úroveň vzdelávania na našej škole, ktoré dnes spĺňa kritéria európskeho štandardu. V súčasnosti sú na škole pripravované 4 nové medzinárodné projekty Erasmus+, z nich 2 sú zamerané na zlepšenie komunikácie našich žiakov cudzích jazykov. Partnermi sú partnery z Nemecka, Norska, Talianska, Grécka, Litvy, Rumunska, Turecka a Maďarska. Pripravujeme aj projekty zamerané na odborné vzdelávanie v oblasti autoopravárenstva. Partnerom bude Stredná odborná škola Podbožany v Českej republike a s nemeckým partnerom Eckner Schule z nemeckého Flensburgu pripravujeme projekt v oblasti robotiky. A v smart technológiách pre našich šikovných žiakov pripravujeme projekt z VTI Tilt v Belgicku a VGS Lear v Norsku. Našu školu za roky jej existencie opustilo veľké množstvo absolventov. Väčšina z nich našla uplatnenie v našom regióne a mnohí robia dobré meno sebe a škole ďaleko za jej hranicami. Tradične veľa našich žiakov po skončení štúdia pokračuje na vysokých školách, inžinierskom alebo magisterskom štúdiu v oblasti robotiky, automatizácie, automobilovej prevádzke, IKT médií či iných. Stále sme a boli sme odbornou školou, ktorá sa zameriava na náš región, na to, čím sa živili a živia ľudia v našom kraji. A tak to malo byť a bude aj naďalej. Škola si kladie za cieľ v budúcnosti zlepšiť pre zamestnávateľov v našom regióne komplexný vzdelávací servis a prípravu budúcich zamestnancov v oblasti IKT, elektrotechniky, autoopravárenstva, stavebníctva a spracovanie dreva. Neustále však hľadáme nové výzvy pri udržiavaní tých oblastí vzdelávania, ktoré korelujú s vývinom na trhu práce a potrebami spoločnosti. Vážení hostia, milí spolupracovníci, dovolte mi, aby som pri príležitosti jubilea našej školy poďakovala všetkým pedagogickým a nepedagogickým zamestnancom školy, ktorí sa svojou činnosťou podieľajú na výchovno-vzdelávacom procese a na prevádzkových prácach nevyhnutných pri jeho zabezpečovaní. Moja úcta patrí vám všetkým, milí spolupracovníci, ktorí zabezpečujete chod školy a svojou príkladnou prácou sa podieľate na budovanie jej kvality a dobrého mena našej školy. Novú históriu tvoríte práve vy, milí kolegovia. Vo vašich rukách je jej ďalšie napredovanie, rozvoj a kvalita. Tieto hodnoty možno rozvíjať len v rámci dobrých medziľudských vzťahov, v tvorivej pracovnej atmosfére a spoločnosti múdrych, profesí oddaných a zanietených osobností. V závere by som rada poďakovala všetkým, ktorí pomohli pripraviť a zorganizovať dnešný slávnostný deň. Za pomoc ďakujem nášmu zriaďovateľovi, Nitrianskému samosprávnemu kraju. Ďalej ďakujem našim partnerským firmám, všetkým sponzorom a v neposlednom rade ďakujem aj všetkým zamestnancom školy, ktorí sa podieľali na príprave a organizácii dnešného dňa.
Všetkým vám, ktorí ste prijali naše pozvanie na našu dnešnú slávnosť, ďakujem, že ste tu dnes s nami. A svojou prítomnosťou ste prispeli k dôstojnej oslave 70 našej školy, Strednej odbornej školy Polytechnickej v Zlatých Moravciach. Ďakujem vám za pozornosť, všetkým vám prajem pekný deň a cíťte sa prosím dneska na pôde našej školy ako doma.
Vážené dámy, vážení páni, milí hostia. O malú chvíľu mi bude cťou predstaviť mená tých, ktorí dostanú ocenenie navrhnutých riaditeľstvom Strednej odbornej školy Polytechnickej. Skôr ako sa tak stane, dostane ocenenie oslávenkyňa Stredná odborná škola Polytechnická, a to ďakovný list od ministra školstva Tomáša Druckera. Dovoľte mi, aby som z neho zacitovala niekoľko slov. Vážená pani riaditeľka, vážení pedagogickí a nepedagogickí zamestnanci, milí žiaci, študenti. Prijmite moje úprimné a srdečné blahoželanie k 70. výročiu založenia vašej Strednej odbornej školy Polytechnickej v Zlatých Moravciach. Osobitne pozdravujem žiakov a študentov školy a prajem im úspešné štúdium, veľa krásnych spoločných zážitkov, duševnú pohodu a priateľské spolunažívanie. Želám vám, vážená pani riaditeľka, vážení pedagogickí a nepedagogickí zamestnanci, milí žiaci a študenti, veľa úspechov, šťastia, odvahy a vytrvalosti do ďalších rokov. S pozdravom, Tomáš Drucker, minister školstva. No a teraz je ten správny čas, aby som predstavila tých, ktorých riaditeľstvo Strednej odbornej školy Polytechnickej navrhlo na ocenenie, pretože tejto škole dali kus svojho srdca a aj života. Ocenenie odovzdá riaditeľka školy, magisterka Zuzana Čižmáriková. Stredná odborná škola Polytechnická udeľuje poďakovanie inžinierovi Jánovi Solčianskému za dlhoročnú prácu pre rozvoj školy pri príležitosti 70. výročia založenia Strednej odbornej školy Polytechnickej. Pán inžinier Ján Solčiansky pracoval na škole od 1.9.1982 do 15.10.1986 ako učiteľ, od 1.2.1990 do 31.8.2023 ako riaditeľ školy. Stredná odborná škola Polytechnická udeľuje inžinierovi Jánovi Lopošekovi ďakovnú plaketu pri príležitosti 70. výročia založenia Strednej odbornej školy Polytechnickej in memoriam. Pán riaditeľ pracoval na škole od 1.9.1963 do 31.5.1991 ako riaditeľ školy. Ocenenie preberie dcéra doktorka Anna Havetová. Stredná odborná škola Polytechnická udeľuje poďakovanie Michalovi Rajtarovi za dlhoročnú prácu pri príležitosti 70. výročia založenia Strednej odbornej školy Polytechnickej. Pán Michal Rajtal odpracoval v menovanej škole úctyhodných 54 rokov. Pri príležitosti významného životného jubilea 80 rokov ďakuje riaditeľstvo Strednej odbornej školy Polytechnickej doktorovi Karolovi Eliášovi, ktorý v tejto škole pracoval od roku 1967 do roku 2007. Oceneným gratulujeme a želáme im ešte veľa, veľa zdravia. Nož a teraz, milé dámy, páni, milí hostia, dáme opäť slovo hudbe. Predstaví sa nám ansábel základnej umeleckej školy v skladbe Wind of the Change od Scorpions. A potom to bude Peter Komár, ktorý na trúbke zahrá skladbu od Marka Antonia Charpentiera Preludium. Korepetícia Štefan Julík.
Dámy a páni, vážení hostia, na scénu prichádza slávnostná torta. Vážené dámy, milí páni, vzácni hostia. Škola je o poznaní a vzdelávaní. Zaželajme teda oslávenkyni Strednej odbornej škole polytechnickej na ďalšej ceste poznávania úspešný rozvoj a pokračovanie vo významných úspechoch na poli výchovy a vzdelávania. Vám, milé dámy, páni, vážení hostia, ďakujem za vašu účasť. Želám vám, aby ste si dnešný deň ešte dlho pamätali a spomienky na dnešný slávnostný deň a slávnostnú akadémiu ešte dlho rezonovali vo vašich srdciach. V mene riaditeľstva Odbornej školy polytechnickej vás pozývam na slávnostný raut, ktorý sa koná v školskej jedálni. Želám vám ešte pekný zvyšok dnešného výnimočného a významného dňa. Pekný deň a niekedy možno opäť spolu. Dovidenia. Ďakujeme za krásny úvod, takže teraz nás prišla pozdraviť spevácka skupina Zlatomoravčanka. Folklór a kultúra je to, čo právom patrí medzi najväčšie pýchy Slovenska. Každá oblasť, kraj, mesto či dedina má svoje zvyky, tradície i obyčaje.